Takto to má jazdiť. Výborné. Pumpuje. Som sa veľmi čudoval. Máme ho. Čaute. Moje meno je Šuha Karp. A dneska si spoločne ukážeme, ako chytiť viac kaprov v zime. Nech sa darí. Kapralina v zime je pre mňa to najkrajšie, čo môže byť. Všade je kľud, nikto vás neruší a v tom najväčšom kľude, keď to vôbec nečakáte, príde záber a keď je to taká krásna jazda, tak to ma poteší úplne najviac. Preto som sa rozhodol, že natočím toto video a ukážem vám pár mojich tipov, ako chytiť viac kaprov v takýchto chladných podmienkach. Prvý tip je urobiť si prieskum o tej vode, kam ideme chytať, alebo kam máme ísť vôbec chytať, ak nemáme vybratú vodu v takejto zime. Poradiť sa napríklad s miestnymi rybármi, pozrieť si na internete nejaké, na sociálnych sieťach fotky, kde sa tie ryby chytajú, na akých vodách, na akých miestach a podľa toho si vybrať, kam pôjdete aj vy chytať. Ak ste si urobili nejaký prieskum, vybrali ste si miesto, kam pôjdete chytať, kde sa zložíte, tak potom je veľmi kľúčová vec, myslím, že je úplne najdôležitejšia, od ktorého sa odvíja celá rybačka, je správny výber lovného miesta. Správny výber miesta, kde budete pokladať vaše montáže. Systém, ktorý na výber lovného miesta používam ja, sa skladá z dvoch takých častí. Prvá časť je tá, že prídem pri vodu a prvá vec, čo je, idem sa člnkovať, pozerať dno pomocou sonáru, pozerám si miesta, či pličie, hlbšie, pozerám, kde sú ryby. Ak sa mi niečo zapáči, tak si to uložím na GPS-ke, zakrmím si tam a viem, kde mám chytať. Ďalší, tretí tip odo mňa je voľba správnej nástrahy a správnej montáže. Keď už máte vybraté lovné miesto, ako napríklad ja, pre jednu udicu som si vybral také mäkšie dno, pre druhú tvrdšie, tak som sa rozhodol, že do toho mäkšieho dna dám rozpustnú peletu s malou popkou, nech to vlastne z toho bahna tá popka nadnáša, a do toho tvrdšieho som dal obyčajnú desinku guličku. Na obidve udice som použil obyčajné nadväzce, klasický herrík s pomocným očkom, nič špeciálne, ale čo je dôležité, použil som maličké desinky hačiky. Chytal som feeder jednu dobu a tam som zistil, že jemnosť je veľmi dôležitá, tak sa to snažím do určitej miery aplikovať aj v tej kapárine a chytať v takomto studenom počasí, keď tá ryba je neaktívna, na menšie hačiky a menšie nástrahy. Štvrtý tip odo mňa je zmena lovného miesta. Ak vidíte, že neviete urobiť záber, alebo že všetky zábery prichádzajú len z jednej udice, tak treba niečo zmeniť. Buď zmeníte len miesto, kam vyvážate udice, alebo zmeníte komplet miesto, začnete chytať úplne z iného miesta. Napríklad, keď vidíte, že na jednu udicu máte veľa záberov, na druhú nemáte žiadne zábery, tak sa treba pozrieť na to, aké sú medzi tými udicami rozdiely v tom, kde sú položené, a prispôsobiť tú udicu, ktorá je hluchá, tej, ktorá ide. 5. tip sa týka vyselektovania tých menších kaprov a to je zmena nástrahy. Ak sa vám už podarilo urobiť niekoľko záberov, ale sú to malé ryby, tak tiež treba niečo zmeniť. Ja mám skúsenosť a mne dobre funguje to, keď zmením napríklad nástrahu na o niečo väčšiu alebo o niečo jednoduchšiu. To znamená, že ak som dal panáčika, tak to zmením len na obyčajnú guličku bez popky. Ak som tam dával teraz desinku guličku, tak som tam dal 20. Ďalšia vec, čo môžete zmeniť, je krmenie. Keď máte veľa záberov, ale sú to malé ryby, tak môžete zväčšiť napríklad priemer tých guličiek, ktorých krmíte, alebo ak ste krmili kukuricou, tak vynechať kukuricu alebo dávať v menšom množstve. Napríklad ja často začínam z jemna, napríklad mikropeletky, nasekané guličky, a potom, keď vidím, že mám zábery, tak napríklad zruším mikropaletky, už nechám len boilies, alebo nasekaný boilies tam dám. Ak už aj nasekaný boilies dávam a idú mi furt malé ryby, tak dám len čisté boilies. No dobre, tak toto by bol úvod, také zhrnutie tých bodov, ktoré budú ukázané aj v mojej rybačke v tomto videu.
Už vás nebudem viac prerušovať, užívajte video. Je 1. február 2025 a po niekoľkých teplých dňoch nastala studená noc. A po tej noci prichádzam k vode s malou nádejou, ale s veľkými plánmi. Rybačku som ako obvykle začal tým, že som si dal čln na vodu a išiel som narvať dno a hľadať si svoje lovné miesto. Tuto môžeme vidieť, že tu máme nejaký nános bahna alebo také niečo, aj tu toto vidieť ešte lepšie. A keď idem ešte ďalej od môjho miesta, tam môžeme vidieť nejaké čiarky, čo sú pravdepodobne ryby. Aj toto môže byť ryba a voda nám ide do hlbšej. Takže si myslím, že toto určite nejaká ryba by mohla príjmať potravu, lebo aj toto môžeme vidieť, že to je pohyb. Tu vidíme ďalšie nejaké ryby. Nie sú to veľké kúsky, ale niečo tam máme. Je tam určitý pohyb. Tu bude môj ľavý prúd. Toto miesto. Dobre, presne tuto si to označíme. Tak, ľavý prúd. Uložíme. Dobre. Skúsime sa na to vrátiť, na to miesto. Tak sa nám to podarí, lebo nás odfúklo troška, jak som to ukladal. Potom ako som našiel miesto pre ľavý prúd, tak som si ten bod uložil, zakrýval som si tam približne kilo krmenia a išiel som hľadať miesto pre pravý prúd. Je to necelé 3 lopatky, troška do priestoru a ideme nájsť miesto, kde pre druhý prúd. Tuto máme tiež taký mierny prechod z bahna, alebo teda z tvrdého do bahna, keď sme išli týmto smerom. To by mohlo byť tiež zaujímavé, ale nevidím tu ani šupinu. Tam sme mali na tej ľavej udici aspoň nejaký ten pohyb, niečo tam bolo vidieť, ale tuto vôbec nič. Ale som sa priblížil dosť k brehu, tak skúsime ísť naspäť ďalej. To nám teraz vystrelilo na 4 metre. A ak budem chytať za týmto 4-metrovým kopcom, tak to bude náročnejšie, pretože sa mi tam môže otrhnúť silon, ale ako vidím, tuto nejaký mierny pohyb, fakt niečo maličké sa nám tu myhlo pod nami. A tuto dole, pod týmto kopcom, 6,6 metrová voda, zase tam niečo máme. Nie je to nič veľké, pretože tu to ani nevidieť, ale každopádne by som to kľudne aj dal tam. Tak, a ideme opäť ďalej, tuto máme to mäkké dno, tak a tuto si uložíme ten bod presne. Tak, uložiť. Dobre, výborne. Body máme uložené, tak sa naspäť dostavíme na tento. My si teraz uložili, dokrmíme toto, mal som to možno tak 2 kg krmenia dokopy, 2,5 maximálne. A do priestoru to rozhádžem. Myslím si, že nemá moc význam v takomto počasí tam dávať veľa krmenia. Tentokrát to krmenie ani nerobím až tak do priestoru. Iba tak troška. Na obidve lovné miesta som dal taký prvý jemný zákrm, kukurica, bojlis a pelety a potom som išiel vyvážať. Všetko takto roztrúsi, takže dobre, miesta máme označené, vybraté, kde budeme chytať, takže ideme si pripraviť montáže, udice a položiť to do vody. Lovné miesta mám vybraté. Pre ľavú montáž som vyberal hlbšiu vodu okolo 7 metrov a
a mäkší podklad. Pretože sa podľa mojich prieskumov kapry radi zdržujú v týchto zimných mesiacoch v týchto bahnových oblastiach. Pre pravú montáž, ktorá je od ľavej vzdialená asi 30 metrov, som vybral plitšiu vodu okolo 6 metrov a tvrdší podklad, aby sme to od tej ľavej nejak odlíšili. Takže ideme si tie vodičky vyviesť. Rozhodol som sa tak, že túto, kde som si dal attract hooker, tú rozpúšťacú peletu, alebo teda lepšie povedané dumbbellsku, tak som sa rozhodol, že dáme na to ľavé miesto, keďže mne to tam prišlo takto podľa sonaru, že tá aktivita tam je lepšia a táto nástraha je aj väčšia, pretože tam ešte aj popka, je tam attract hooker, tak myslím si, že to bude lepšie tak. A tú menšiu desinku guličku dáme doprava a budeme čakať potom na záber. Uvidíme. Zobral som si ešte pár Isofish od Mindlineu, čo hodím na montáž. Blížime sa k tomu miestu. Troška spomalíme. Budem už cúvať, budem sledovať sonár, či tam tie ryby alebo nejaký ten pohyb stále je, jak tam aj bol. Tu môžeme vidieť nejaké ryby v stĺpci, čo sa celkom čudujem, ale je tu tento prechod, o ktorom som hovoril. Takže si súvneme naspäť tam, kde to ide naspäť do tej pličiny a podložíme to tam. Tak, asi tuto by som to položil. Áno, tam už je vidieť, že tam niečo je dole. Môžeme si skúsiť. Dno je také tvrdšie, ale teda dno je bahnovejšie, ale to aj v tejto chladnej vode hľadám, pretože kapry sa ľúbia ponoriť do bahna. Tak tam hodím pár guličiek. V tejto zime hľadám skôr takéto bahnové dno, bahnový podklad, pretože podľa mojich prieskumov sa kapry ľúbia zabaliť do bahna ako také prasiatka a tiež keď príjmajú potravu, tak tiež z bahna nejaké larvy, patentky napríklad. Preto si myslím, že to bahno teraz bude tá správnejšia voľba, ako napríklad v lete. Skôr vyhľadávam tvrdé, ale teraz som to dal do bahna. Prvá hodica by tam bola, položíme druhú a ide sa na vec. Môže byť. Pípajte. Ako ste mohli vidieť, ľavú montáž som položil do 7 metrovej vody na mäkší podklad a pravú montáž som položil do plitšej 6,5 metrovej vody a na montáž som dal boilies priemerom 10 mm. No ale záber niekoľko hodín neprišiel, tak som pravú montáž previezol a položil som mu do plitšej 4,5 metrovej vody a netrvalo dlho a prišiel náš prvý záber tejto výpravy. Tak toto má jazdiť. Výborné. Takže máme tu prvého kapríka, alebo teda prvú rybu, prvý kontakt. Prišiel na pravú udicu, ktorú som mal uloženú v tej plitšej vode. To sa mi páči. Prvá ryba sezóny. Prvý záber, prvá zdolávačka. 1. február. Krása. Ako sa ku mne dostáva bližšie, tak už začínam mať pocit, že to je stále menšia a menšia ryba. Ale uvidíme, nechajme sa prekvapiť. Základ je, že sme urobili nejaký záber. Asi idem dole. Je tu taký troška horší prístup. Také horšie schodíky.
Teraz musím uznať, že ja mám dojem veľmi veľkého kapra. Alebo teda nie pekáčového. Nepáči sa mi, že sa bere tak doprava veľmi. Budem sa ho snažiť navigovať sem ku mne, ale moc sa mu nechce. Nechce, aby mi zašiel sem za tento strom. To by bolo dosť zlé. Ešte ďalšia varianta, ak sa neotočí, tak asi idem s člnom preň. Ale zas nemám motor a pádlovať a zdolávať rybu nie je jednoduchá vec. O nič musíme ísť na vodu, lebo už mi ide veľmi. Je to troška také náročnejšie, keď je človek pri vode sám, bez motora, musí ísť na čln. Veľa ľudí hovorí, a ja som si vždycky myslel, že tie ryby sú v takejto zime hlboko, ale opak je pravdou. Tohto kapra som chytil z 5-metrovej vody a na tomto štrkovisku je aj 10-metrová voda, čiže 5-metrová voda je nič. Nechce ísť hore, ešte som ani nevidel ďalšie bublinky. Adrenalín stúpa. Malý jeň. Videl som ho. Toto je ryba na 10 kg. Prvá ryba sezóny. Prvá zdolávačka. Hneď takto z člnu. TX2 pracujú nádherne. Výborné prúty na toto obdobie a na takéto malé háčiky. Mäkké, veľmi dobrá akcia. Veľa roboty za vás urobí ten prút. Pripravím si podberák. To nechovám aspoň po ruke. Dobre. Krásny kúsok. Nádherný kus. Typujem 13 kg. Vôbec nechce ísť, vôbec. Už prestáva vládať. Asi je čas na podobratie. Je tam! Máme ho! Krásna ryba. Krásny úlov, veľmi sa z neho teším. Má niečo okolo 11 kg, možno niečo o troška viac. Krásny kaprík. Je vychudnutý síce po zime, ale ak by bol napapaný, tak okolo 13 by určite mal. Krásna ryba, veľmi sa ma potešil, krásna zdolávačka. Prvá ryba sezóny, ide na to, sezóna zahájená. Podaril sa mi krásny 11 kg kaprík z pravej udice, z pravého prútu, ktorý som už medzičasom raz previezol od začiatku rybačky. Vo vode bol možno také 2 hodinky, 2,5. Chytil som ho na presne to, čo tu vidíte. Gulička tá istá, nepoškodená. Tak som ho tam nechal, pretože už začalo púšťať arómy. A idem si to vyviesť znova.
Na moje počudovanie som toho kapra chytil z plitkej 5,5 metrovej vody. A popravde, keď som sem išiel, tak som si myslel, že tie ryby sa budú zdržovať skôr v tých hlbších častiach vody. A táto voda má aj 10 metrové jamy. Ale opak je pravdou. A prvý záber a prvý krásny kaprík nám prišiel z plitkej 5,5 metrovej vody. Paráda. Ideme to tam položiť znova. Viem, kde to mám položiť. Túto položím presne tam isto, kde bola. Keď tam prišla raz ryba, myslím si, že príde aj druhýkrát. Na ľavú udicu nebol ani žiadny kontakt, tak tu prehodíme. A keďže na tejto pravej udici som mal z plitkej vody rybu a tá ľavá udica je v hlbokej, tak presuniem tú ľavú do plitšej vody, ale nie do úplne plitkej, pretože si myslím, že pri zatmení tie ryby zase pôjdu do hlbších častí, pretože slnko zájde a už sa nebudú vyhrievať na tých plytkých ostrovčekoch, ako teraz, čo som chytil túto rybu. A už sa vlastne blížime k tomu, tu nám to stúpa hore a blížime sa k tej 5,5 metrovej vode, do ktorej som to ja položil. Tak, tu vidíme prechod. Tento bahnový nános sa nám tuto zužuje, stenšuje. Tak teraz to položíme sem. A dokonca to nebola 5,5 metrová voda, ale 4,5 metrová voda. Tak som si zle pamätal. Uvidíme, či tá plitčina bude fungovať aj po zotmení. Na to som veľmi zvedavý. Iba takto pár guličiek. Fakt malinko. Mám také, nehovorím, že veľké, ale väčšie PVAčky. A v tomto zimnom období si myslím, že to postačuje na to krmenie. Potom, ako som vyviezol pravú montáž, som išiel previesť aj ľavú, keďže na ňu od začiatku rybačky nebol ani záber. Na montáž som dal 14 guličku a položil som ju do 6 metrovej vody s tvrdým dnom. Tiež nebral moc ako nejaké lákadlo pre mňa. Idem ešte do nejakej plitšej vody, bližšie k 6 metrom, keďže tu rybu z pravej udice som mal zo 4,5 metrovej vody dokonca, tak si myslím, že táto, keď bude v takej 6 metrovej, tak to bude ideál. A ideme teraz smerom z tejto hlbočiny smerom k brehu a uvidíme. Tu máme niečo ďalšie, ale stále to je dosť malé. To by som tiež nebral moc ako nejaké lákadlo pre mňa. Idem ešte do nejakej plitšej vody, bližšie k 6 metrom, keďže tu rybu z pravej udice som mal zo 4,5 metrovej vody dokonca, tak si myslím, že táto, keď bude v takej 6 metrovej, tak to bude ideál. Tu nám to už ide do 5,9, 5,8 a zase to vyzerá, keby to je nejaký bahnový nános a pod tento nános by som to chcel uložiť. Tak to bolo v podstate na tej pravej udici podobne. Vlastne však to je jedna línia, takže môže byť, že tie ryby sa tam budú zdržovať, ale toto dám do tej plitšej. Tam bola 4,5, tu dáme takých 6 cca, tuto 5,8 a už vidieť, že ten nános už tam nie je taký. Tu ešte troška je, ale tu už nie. Tu to vidíte ešte lepšie. Tu ešte troška toho priesvitného žltého je a tu už nie. Dobre. Mávneme s pádlami raz. Idem smerom k brehu. Tak. A uložím tam. Hĺbka 6 metrov. Ponoríme to. Krásne. Tak. No úplne tvrdé, jak betón. Čo som čakal, že budú skôr v takom bahnitom tie ryby.
tak pár guličiek, to úplne bohate stačí. A môžeme ísť naspäť. Môže byť, pípajte zas. Ani po prevezení ľavej montáže sa záber už do konca dňa nedostavil. Ďalší záber sa dostavil až na ďalší deň ráno, ktorý prišiel na ľavú montáž, ktorú som položil opäť ako na začiatku rybačky do 7-metrovej vody. Tento záber nasledoval ďalší záber, bol to ďalší nasaďáčik, ktorý prišiel z pravého prúdu. Dneska nám začalo fúkať a udice som položil rovnako ako včera. Pravú do plytkej a ľavú do hlbšej. Z tej hlbokej vody došiel záber za pol hodinu a z tejto plytkej to trvalo približne 2 hodiny. Ale včera som kapríka chytil zo 4,5 metrovej vody. Teraz som to dal na približne na to isté miesto, ale do hlbšej vody. A asi sú tie ryby stiahnuté, keďže aj troška fúka, slnko nesvieti, nechodia do tej pličiny sa asi vyhrievať, tak preto asi aj ten záber prišiel skôr z tej 7 metrovej hlbokej vody ako z tejto plitčej, čo bola nejakých 5,7 metra, ak si dobre pamätám. Ten prvý hneď ráno po pol hodine, ten mal takých 35. Tento nemal o nič viac. Pošli babku o pradetka. Máme tu tretí nesmelý záber dnešného dňa. Dosť dobrý štart, ale podľa záberu už usudzujem, že to nevie urobiť jazdu, takže to už bude niečo malé zas. Zoberieme ho. Už predpokladám, že aj tak pichnutý. Malinký kaprík, takýto 5 kg. Veľmi dobrá montáž. Každý kaprík, čo som chytil, tak to bol krásne zas podochytený. Takže po dvoch menších kapríkoch máme takéhoto 5 kiláčika. Poteší aj ten. Troška som pricvrdil, dal som tam 2 guličky a došiel o niečo väčší. Dúfam, že to pôjde ešte hore. Ešte takú jednu 10 plus a budem spokojný. Ďakujem. Po týchto troch menších kaproch som aplikoval môj 5. tip. A to je zmena nástrahy. Nástrahu som zmenil na väčší boilies 20 mm, ktorý som zo všetkých strán orezal. Nech sa z neho lepšie uvoľňuje aróma. A do PVAčky som dal iba boilies. Kapor na udici, krásny záber, jazda. A opäť, akorát som na videu hovoril o tom, že väčšinu kapor som mal z pravej udice, z plitšej vody. A teraz som ju skúsil dať opäť do takej plitkej ako včera a prišla ryba. Krásne mu ohýba udicu. Sú to 2,75 librové 3,6 metrové prúty Shimano TX2. Krásna akcia. Dúfam, odopol som ho? Asi som ho odopol. Sakra. No, to je škoda, to mohla byť pekná ryba.
Keď príde takýto záber, že zrazu sa sekne, tak sa mi často stáva, že sa mi potom tá ryba vypne. Pretože sa chytí len tým, že sa mykne okolo montáže. A potom nie je chytený tak, ako by mal byť, a ešte pri takýchto malých háčikoch. To je dosť veľká šanca na to, že sa nepichne tak, ako by sa mal. Ideme to tam rovno položiť a ideme čakať na ďalší záber. Akurát som si išiel vyvážať udicu a v tom prišiel záber na druhú. Tak som sa ešte rýchlo otočil, už som bol na vode. Takých 15 metrov od brehu. No tohto dúfam, že už neprídem. Cíti z toho kapra, že je silný, ale je kľudný. Takže nie je to nejaký extra boj, ale cítim váhu. Krásna zolávačka. Nevzdáva sa. A teraz začína robiť také prudké pohyby a 80% strát, keď stratíte rybu, je presne pri takomto boji. Kabor sa našiel jak prekrúca, potom ho neprídete. Krásny. Ešte možno väčší jak ten prvý. Krása. Je tam. Krásna ryba. Nádherná. Krásne chytený do spodnej tlamky. ...90 rovných. Krásna ryba. Bol som na člene, akorát som si vyvážal jednu udicu. Som bol tak 20 metrov od brehu. A v tom došiel záber na druhú udicu. A takýto krásny kaprík, 11 kg rovných. Krásne potešil. Prišiel na 2 desinky guličky. Frankfurt. Úžasná ryba. V takomto čase. Ďakujem. Akorát tu sedím a natáčam nejaké materiály ešte do videa a už druhý krát ma prerušil záber. Ale teším sa z toho. Vyzerá byť dosť pekný. Zatiaľ. Uvidíme, čo to bude. Zatiaľ najväčší tejto výpravy je 11. Uvidíme, či ho prekoná. Ak ho ešte vôbec vyťahnem. Nebudeme predbiehať. Veľmi podobný tomu predošlému. Veľmi podobný. Alebo že by väčší o niečo. Alebo že by ten istý dokonca. Máme tu ďalší krásny úlovok, 10-kilový kaprík. Veľmi pekná forma, vysoký. Na tú istú udicu, tá istá nástraha. Krásny kaprík, poteší. Nádhera. Veľmi pekná forma. Tento na nás bude veľmi pekný. Ďakujem. Po tejto krásnej rybe sa moja výprava schyloval ku koncu a nasledoval čas balenia. Lúčim sa s vami, pre dnešné video to bolo všetko. Dúfam, že ste si to užili a niečo ste sa naučili. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.